Napísal som rozprávku, v ktorej boli vybrané slová po B a krížovku a pohybujúce sa obrázky. Kde sa tvoja práca použije? Moja práca sa použije v 4. A na rodičovskom. Páčila sa ti tvoja práca? Áno, páčila sa mi moja práca. Kto ti pomáhal s projektom? Pomáhal mi s projektom pán učiteľ. Ohodnoť sa, myslím, svoju prácu na celom projekte. Páčila sa mi veľmi. Aká je tvoja funkcia v projekte? Moja funkcia je, kreslila som obrázky do knihy a informatík 2. Čo si všetko v projekte robila? Kreslila som obrázky do knihy. Kde sa tvoja práca použije? Na rodičovskom a v 4. A. Páčila sa ti tvoja práca? Páčila sa mi veľmi. Kto ti pomáhal s projektom? Pán učiteľ. Ohodnoť sa, myslím, svoju prácu na celom projekte. Páčila sa mi veľmi. Aká je tvoja funkcia v projekte? Som vedec 1 a trochu fotograf. Čo si všetko v projekte robil? Hľadal som informácie o koňoch a chodil som, ako sme boli pri Filipových ockách. Kde sa tvoja práca použije? Na rodičovskom a 4. A. Páčila sa ti tvoja práca? Áno, Kto ti pomáhal s projektom? pán učiteľ. Ohodnoť sa, myslím, svoju prácu na celom projekte. No myslím si, že som pracoval dobre. Aká je tvoja funkcia v projekte? Bol som vedec 2 a mal som vypočítať, koľko zje a vypije kon za jeden deň. Čo si všetko v projekte robil? Mal som vypočítať, koľko zje kon za jeden deň a vypije. Kde sa tvoja práca použije? Na 4. A na rodičovskom. Páčila sa ti tvoja práca? Áno, páčila sa mi. Kto ti pomáhal s projektom? Pomáhali pán učiteľ a grafik. Ohodnoť sa, myslím, svoju prácu na celom projekte. Tak si myslím, že som pracoval dobre a že som pracoval dobre. Aká je tvoja funkcia v projekte? Som grafik. Čo si všetko v projekte robil? Píšem o koňoch, koľko vážia, aké sú veľké a ako rýchlo behajú. Dávam obrázky do PowerPoint. Kde sa tvoja práca použije? Vo 4. A na rodičovskom združení. Páčila sa ti tvoja práca? Páčila sa mi veľmi. Kto ti pomáhal s projektom? Pán učiteľ a vedec 1. Ohodnoť sa, myslím, svoju prácu na celom projekte. Myslím si, že páčila sa mi veľmi a nerobil som myslím niečo chybu. Aká je tvoja funkcia v projekte? Moja funkcia je kresliť plakát. Čo si všetko v projekte robila? Robila som v projekte som kreslila. Kde sa tvoja práca použije? V 4. A na rodičovskom. Páčila sa ti tvoja práca? Áno, páčila. Kto ti pomáhal s projektom? Pán učiteľ a výtvarník 2. Ohodnoť sa, myslím, svoju prácu na celom projekte. Myslím si, že som urobila dobre. Aká je tvoja funkcia v projekte? Som informatik 2. Čo si všetko v projekte robila? Robila som doplňovačku a otázky. Kde sa tvoja práca použije? Vo 4. A na rodičovskom združení. Páčila sa ti tvoja práca? Áno, páčila. Kto ti pomáhal s projektom? Pán učiteľ. Ohodnoť sa, myslím, svoju prácu na tom projekte. Myslím, že som ju zvládla. Aká
Aká je tvoja funkcia v projekte? Som hlavný celého projektu. Čo si všetko v projekte robil? Pomáham tým, ktorí nevedia. Kde sa tvoja práca použije? V 4. A na rodičovskom združení. Páčila sa ti tvoja práca? Páči sa mi. Kto ti pomáhal s projektom? Pani učiteľ a informatik 2. Ohodnoť sa, myslím svoju prácu na celom projekte. Myslím si, že svoju prácu robím dobre. Je tvoja funkcia v projekte? Spievala som. Čo si všetko v projekte robila? Spievala som. Kde sa tvoja práca použije? V 4. A na rodičovskom. Páčila sa ti tvoja práca? Páčila sa mi áno. Kto ti pomáhal s projektom? Hudobníci a ja som spievala. Ohodnoť sa, myslím svoju prácu na celom projekte. Páčila sa mi a si myslím, že som dobre spievala sama.